Napriek tomu, že všetky moje vlády mali záujem, aby medzi Čínou a Slovenskom boli priateľské a vzájomne výhodné ekonomické vzťahy, táto návšteva má dať ešte vyššiu kvalitu slovensko-čínskym a čínsko-slovenským vzťahom. Dohodli sme sa s pánom predsedom vlády Číny na stretnutí, ktoré bolo mimoriadne konštruktívne že vzťahom dáme strategické partnerstvo, to znamená, že budeme môcť využívať rôzne inštitúty, ktoré ešte viac prehlbia spoluprácu nielen vlád, ale aj podnikateľských sektorov. Osobitne sa teším z informácie, že Čína umožní občanom Slovenskej republiky a podnikateľom navštíviť túto krajinu bez výz na obdobie do 15 dní. Myslím si, že to výrazne, výrazne posilní vzťahy. My sme sa na druhej strane zaviazali, že sme pripravení napríklad zaviesť priame letecké spojenie medzi Bratislavou a Pekingom. Ale hlavne sme hovorili o veľkých energetických a infraštruktúrnych projektoch. Momentálne na Slovensku sa rozbiehajú alebo už sú rozbehnuté dve veľké investície čínske Je to výstavba automobilky Volvo, ktorá patrí do čínskych rúk na východe Slovenska a začínajú sa robiť všetky prípravné práce na fabriku spoločnosti Goshen, ktorá má vyrábať elektrobatérie a táto fabrika by mala stáť v Nitrianskom samozprávnom kraji. Pochopiteľne, ako som avizoval významnou tému dnešného stretnutia, bol aj konflikt na Ukrajine, kde Čína môže zohrať rozhodujúcu úlohu. Mal som doslova strategický rozhovor s čínskym premiérom na túto tému, kde som si pozorne vypočul, ako to celé Čína vníma a vníma to veľmi správne, pretože hovorí, ako môžeme očakávať ukončenie konfliktu a mierové rokovania, keď neustále prichádzajú na Ukrajinu ďalšie a ďalšie zbranie, ďalšie a ďalšie peniaze, ktoré túto vojnu len podporujú. Teší ma, že som otvoril aj veľké podnikateľské fórum, na ktorom sa zúčastňujú stovky podnikateľov tak z Číny, ako aj zo Slovenska a keď sa pozerám spätne, tak si nepamätám, že by niekedy taká veľká biznis delegácia bola s predsedom vlády v akejkoľvek krajine na, na svete. Čaká nás v roku stretnutie s predsedom Čínskeho parlamentu, potom veľmi dôležité stretnutie s pánom prezidentom Číny, kde sa opäť budeme hlavne venovať témam posilnenia ekonomických vzťahov medzi Čínou a Slovenskom, ale určite aj iným otázkam zahraničnej politiky, predovšetkým vojny na Ukrajine. Ako som predpokladal, cesta je perfektne pripravená od A po Z, je nabitá programom a myslím si, že naplníme všetky predstavzatia, ktoré sme pre touto cestou mali. Je tu spolu so mnou aj 8 členov vlády. Každý z členov vlády má individuálny program. Dnes mnohí z nich podpísali rôzne dokumenty s čínskou stranou, ktoré prehlbujú spoluprácu medzi Slovenskou republikou a Čínskou republikou. Je to súčasne aj blahoželanie Číne, pretože oslavuje 75. výročie svojho založenia. Slovensko ako súčasť Československa v roku 1949 bolo štvrtou krajinou, ktorá uznala Čínu ako samostatnú krajinu sme ľudia, ktorí reprezentujú samostatnú, suverénnu slovenskú zahraničnú politiku, orientovanú na všetky štyri svetové strany, preto plne rešpektujeme režim, spôsob vládnutia, aký si Čína nevybrala. A budem veľmi rád vás informovať o ďalších výsledkoch tejto cesty potom, ako ukončím ďalšie stretnutia. Ešte raz pekný deň na Slovensku ze Číny. Dobrý deň, vážení priateľi, ja opäť sa vám prihováram z Číny. Dnešnému stretnutiu s čínskym prezidentom Xi Jinpingom dominovala okrem slovensko-čínskej hospodárskej spolupráce téma vojny na Ukrajine, kde sa čínska strana oprávnene obáva nezvládnutelnej eskalácie napätia a hrozby jadrového konfliktu. S čínskou stranou máme rovnaký názor na nemožnosť okamžitého ukončenia a bojových aktivít, pokiaľ Ukrajina bude nadalej západom vojenský a finančne podporovaná, aby pokračovala vo vojne. Ako predseda vlády podporujem všetky mierové plány pre Ukrajinu. Nech je ich autorom ktokoľvek. Osobitnú úlohu môže zohrať čínsko-brazilský mierový plán a ja som preto veľmi rád, že po stretnutí s čínskym prezidentom budem môcť o tomto pláne hovoriť aj s brazilským prezidentom počas mojej decembrovej návštevy Brazílie. Je naozaj pozoruhodné sledovať, že kým v komunikácii s čínskymi predstaviteľmi rezonovala téma mieru, orgány Európskej únie pokračujú vo vojenskej retorike a v podpore pokračovania vojenského konfliktu na Ukrajine za každú cenu. Ide o nerealistickú stratégiu Západu, že predlžovaním vojenského konfliktu sa vylepšia vyjednávacie východiska Ukrajiny pri prípadných mierových rokovaniach. Aj preto som dnes v Číne oznámil, že Slovensko sa na pôde OSN aktívne zapojí do skupiny priateľov mieru, ktorá vznikla na podporu ukončenia vojny na Ukrajine, a dal som ministrovi zahraničných vecí Jurajovi Blanárovi pokyny, aby učinil všetky potrebné kroky na zapojenie Slovenska do tejto významnej iniciatívy. Návšteva Číny pokračuje v maximálne konštruktívnej atmosfére, bez zasahovania do vnútorných záležitostí Číny a Slovenska a hľadajúc všetky možnosti na prehlbenie hospodárskej spolupráce. Aj reakcie slovenských podnikateľov ktorí sa zúčastnili na dnešnom masívnom podnikateľskom fóre s čínskymi partnermi naznačujú význam a prínos tejto oficiálnej návštevy. Využívam tento príspevok z Číny, aby som zareagoval aj na nehorázne vyjadrenie britského vyslanca na Slovensku, pána Bejkra, ktorý ma kritizoval za moje vystúpenie v ruskej televízii. Súčasne povedal, že moje tvrdenie, že Západ nemá záujem o mier na Ukrajine, je nepravdivé. Takže poprvé, vážený pán veľvyslanec, netuším, čo vás oprávňuje zasahovať do mojich mediálnych aktivít. Predstava, že by slovenský veľvyslanec v Londýne otvorene a verejne kritizoval britského premiéra za jeho mediálne výstupy, je absurdná. Mali by ste sa radšej zaoberať kvalitou výstupov západných médií k vojne na Ukrajine. A zistili by ste, že je často obyčajnou hrubou propagandou obhajujúcou neobhajiteľné. Žiadam vás, aby ste sa zdržali podobných výstupov neoprávnene zasahujúcich do suverénnej slovenskej vládnej politiky. To, že na Slovensku reprezentujete väčší a silnejší štát, vás neoprávňuje na neakceptovateľné správanie. Slovensko nie je kolóniou Veľkej Británie. Po druhé, ak tvrdíte, na rozdiel od mňa, že Západ má záujem na miery na Ukrajine, Dajte mi jeden jediný pozitívny príklad mierovej iniciatívy západu alebo Veľkej Británie. Žiadny taký neexistuje. Boli to západní politici, ktorí naopak v apríli 2022, krátko po vybuchnutí konfliktu, urobili všetko, aby sa nepodpísali reálne pripravené mierové dohody. A Zelenského mierový plán zapadol prachom, ako nerealistický. A namiesto jeho novej verzie ukrajinský prezident predstavuje plán víťazstva v ktorom žiada rakety stredného a dlhého doletu, aby mohol zasahovať ciele na území Ruskej federácie. Tento plán nevedie k mieru, vážený pán Belisanec, ale k tretej svetovej vojne. Prvá povinnosť vlády je chrániť ľudí, neriadiť ich životy. Nezabudnite. Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je cérou času. Čas všetko ukáže. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách vaša politická scéna.